Aby si zjedol moje vajsi a ty Servus ľudia, ja som Štokix a dostal som môj prvý strike na YouTube. Super YouTube, ďakujem ti. Dostal som strike za video, ktoré už je rok a 4 mesiace staré, konkrétne to bolo ITPčko na Eterala. Video malo za ten rok a 4 mesiace skoro 1000 pozretí a 50 lajkov a dostanem strike za to, že vraj tam je sexuálny obsah. Čo to kurva? A na môj e-mail mi YouTube napísal, že toto video proste odstranili a že ak sa mi to náhodou nepáči alebo že sa pomýlili, tak sa môžem odvolať. Tak som im normálne slušne napísal, že to čo spravili je chujovina, že tam proste žiaden sexuálny obsah není a že v popise videa bol aj link na autora a aj na všetky videá, ktoré som použil v tom videu a že dokonca aj tomu autorovi sa to páčilo. Kľudne vám dám aj komentár, že Eteralovi sa to páčilo. Tak som im teda napísal a o týždeň dostane správu, že moje odvolanie bolo odmietnuté. Strašne ma to nasralo, pretože naozaj v tom videu nič také nebolo a jediný trest, čo som dostal YouTube, je to, že nemôžem na 3 mesiace streamovať. Lenže mne to nevadí, pretože ja nestreamujem, čiže môžem vydávať videá ďalej. Ale čo ma ďalej vytáča je to, že YouTube strajkuje aj známejších ľudí za ich videá, ktoré vôbec nie sú proti YouTube a nič tam zle nie je. Nebol by som nasraný, kebyže dostanem strajk za video, ktoré som vydal pred týždňom alebo pred 3 dňami. Ale dostať strajk na video, ktoré je staré 2 roky. Takhle chci říct, že som včera vyřešil to, že doufám, že nedostanu další strajk a smazal som teda třeba 5 milionů zhlídnutí z mýho kanálu jen prostě během jednoho kliknutí tlačítka, protože oni si taky můžou říct takhle a já přijdu o kanál. Když mě to smažu, tak mě to smažu, já to mrdám, nebudu se přetvařovat, že jsem najednou, vole, strašně friendly family, mám rád, vole, sluníčko, teletubbies, pičoviny, naserte si. Naserte si, pane YouTube. Takže ďakujem, že si pozreli toto krátke informačné video o tom, že som dostal strike za niečo, čo absolútne nie je pravda. No a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Majte sa. Švado.